Jozef Šlota. To je moje meno. Keď ma seru malí sprostí fagani, píšem hovadiny na tabulu. Som známy svojou nenávisťou. Najmä voči Maďarom, ale aj Aziatom, Rómom, Indom, Polynézanom, Hispáncom a Černochom. Dnes si povieme niečo o černovskej tragédii, ktorú vás na hodinách dejepisu naučili úplne zle. Odohralo sa to 27. októbra Pán profesor, Čo chceš? prepáčte, že vám skáčem do reči, ale nemali sme dnes preberať zákerné... Žiadny debilný rocker s dlhými vlasmi mi nebude rozprávať, čo mám učiť! Počas černovskej tragédie Maďari rozstrieľali 1500 Slovákov. Čo ak sa podobný masaker zopakuje? Dnes alebo zajtra? Je to tu posiaté maďarskými špiónmi. Stavím sa, že aj v tejto triede je nejaký Maďar. Ez nem igaz, csak az anyucím. Keby som nebol v podmienke, už tu dávno ležíš v kaluži krvi. Dobre zasrani. Poďme si niekoho vyskúšať. Peder! Áno. Samochalúbka, morho. Na známku prvé 4 slohy. Zleteli orly z Tatry, ťahnu na Onda 3, jebem hrob Kleopatry. No, ty si beznadejný prípad. To je petorka jak bič. Šťastie, že neodvrávaš. Jak ten rocker, lebo by som ti hneď priebal. Kurva, toto je generácia, ma tak plameňome, tak vypálim celý prvý stupeň. Zasraný negramotný.